sviatostné manželstvo. Teraz nastáva chvíľa, keď Kristus Pán pre zástupcom cirkvi a pred cirkevnou obcov sviatostne spečatí vašu lásku. Preto sa vás pred dvoma cirkvou pýtam, je toto vaše rozhodnutie slobodné a úprimné? František a Kristína, ste rozhodnutí žiť v úprimnej láske a vo vzájomnosti po celý život? Chcete si založiť rodinu? Pýtam sa vás pred dvoma cirkvou. Ste ochotní s láskou prijať deti ako Boží dar a vychovať ich podľa Kristovho podľa zákonovej cirkvi? Keď teda chcete uzavrieť sviatostný manželský život, podajte si ruky a pred Pánom Bohom cirkvou vyjadrite svoj manželský súhlas. Môžete ísť tuto pred klakátko spolu, vedľa seba. Budete si čítať, či budete odpovedať na tie otázky? Si odpovedať. Môžete si podať ruky, čiže kytičku môžete dať tu. Otočte sa k sebe, podajte si obidve ruky. Tak poctivo prežívate. Môžete odfotiť, alebo tak, ale potichu. Dobre? František, beriete si Kristínu za svoju manželku? Beriem. Sľubujete pred všemovúcim Bohom, že jej budete verným manželom, že ju nikdy neopustíte ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ju budete milovať a ctiť po všetky dni svojho života? Sľubujem. Kristína, beriete si Františka za svojho manžela? Sľubujete pred všemovúcim Bohom, že mu budete vernou manželkou, že ho nikdy neopustíte ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ho budete milovať a ctiť po všetky dni svojho života? A v mene Svätej Cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatostné manželstvo a požehnávam ho v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Čo Boh spojil, nech človek nerozlúčuje. Brúčky máte? Tak si môžete tu klaknúť, teraz na klakátko. Ja tu dám ešte. Тільки в нікого. Ручки. Milinu krížik máte? Tiež môžete položiť tu. Krížik do vrecka. Milinovom manželia, teraz prísahu potvrdite, čo ste si navzájom slúbili. Položiť ruku na kríž. Môžete čítať pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prísahám. Pred oltárom nášho Pána Ježiša prísahám, že sa vedie manželstvo s Duchom Svätým, tak mi Pán Boh pomáha. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prísahám, že svoj manželský sľub dodržím, tak mi Pán Boh pomáha. Teraz vám požehnám studium krstení. Môžete sa postaviť? Alebo môžete kľačať, zostaňte, len si držte tú tácku spolu. Požehnaj, Pane, tieto prstenie, žehnáme ich v Tvojom mene, aby tí, čo ich budú nosiť, zachovávali neporušenú vernosť, plnili Tvoju vôľu, zotrvávali v Tvojom pokoji a žili vo vzájomnej láske až do smrti skrze Krista nášho Pána. Kristýna, príjmi tento prstenie ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého.
František, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen.